Čaute chlapci a dievčatá, vítam vás u nového videa, aj prvého videa. Chcel by som si zahrať Fortnite a chcel by som dať aspoň 2 viny s korunkou. Môžu byť aj bez, aspoň dačo. Takže tak, a nastavím Battle Royale. Chvíľu počkajte. Battle Royale. Tak. Takže zatiaľ dajte lajky a odbery. Napíšte do komentárov, že čo máte teraz, čo robíte, čo budete robiť cez víkend a také. Tak zatiaľ, kým sa mi spustí hra, vám ukážem moje skiny. Sa nestihlo. Tak škoda. Len keby dačo, mám Simple Edit. Chvíľu počkajte, kým sa načíta hra. To potom sa trošku tak skráti, že teraz je jak 40 sekúnd. A bude to za chvíľu 10 sekúnd, alebo tak. Takže zatiaľ, kým sa nám spustí hra, tak rýchlo. Zatiaľ vám ukážem moje edity. Je to Simple Edit. Môj brat už mi vravel, že nech sa stále pozdravujem autobusárovi a už som na to úplne zvyknutý. Chápete? Takže ideme si do... Jak sa volá tá lokácia? Lonewolf Fire. Či Liar, alebo... Ja už neviem. Tak dúfam, že sa nám podarí. Dám hlasnejšie telku, bo nič nepočujem. A rovno tu je týpek. Ahoj. Dobre, tak do tejto lokácie asi nejdeme. Super, tam ide týpek. Nádhera. Nič, prvý kill môžeme dať, keď ma on vôbec nezabije. Kde si? Česka. Super, kamo, samé zbranie. No, nie, hej, zbranie. Sú to zbranie, ale tieto AR-ka. Už chcem nejakú pumpu poriadnu. To je dobrá zbraň. Dáme si... Wow. Tá zbraň je mega OP. Dobre? Nechaj ma, prosím, nechaj ma. To si chcem dať iba win. Dobre, ideme na ňo. Dobre. Krása. Pumpu nechcem teraz mám toto tu na. Tak idem sa vrátiť.
A poviem vám také, že ja... Mamutka. No, poviem vám také, že toto. Že ja som hral od chapter aj season, chapter 2, season... No hej, chapter 2, season 2 som vtedy hral, alebo chapter 2, season 1, teraz neviem. Tak, ale je to celkom neskoro, ja neviem, ale aspoň dačo. Jezus, sa mi to podarilo. Kámo, ste to videli? Tam mi strašne páčia tie detaily. Tak močiarina, alebo čo to je? Kámo. Nerob nervy. Nie, dobre. Tak idem zabíjať, bo čo tu mám robiť? Dať viny. Kámo, skoč tu. No. Dobre, ideme. Počkať. Wonderful Liar. Teraz som tu. Poďme. Should be nice. Naboje, dobre. Máme tu návštevu. A nie, to sú normálni. Oce. Kámo. Snajpa. Teraz. Čo mám zobrať? Asi na miesto mamutky. Je tu pompa. To tu nechcem. Toto nechcem. Čak splaše si dám. Alebo nie, to sú nejaké iné čak splaše. Bo keď si dobre pamätám, normálne čak splaše boli čisto modré. Iba čisto. Kámo. Dobrý, ja im mám. Teraz vám ukážem moje krásne autíčko. Neviem, či vám sa bude páčiť, ale mne sa páči. Je to z Rocket Passu, lebo ja mám Fortnite Crew, no mal som. A pozerajte, také auto. Také tu na. Presne toto auto bolo v Rocket Passe. Ale bez spoileru, ale ja som si ešte spravil so spoilerom. A počkaj, si dám trošku tišie. A kolesa som dostal, no mi padli. Tak som ich dostal, lebo ja mám prepojený účet s Rocket Passom do Fortnite 2. Takže tak. Ale pozerajte, aké mám pekné. Pekné, nie? Dobre, ideme zabíjať týpkov. Nie, Stavby. Čo je U20, alebo čo tam písal? Typek.
najpomal. Dobre. A na to, že je to zelená zbraň, ako myslím toto tu, na čo mám teraz v ruke, keď ste videli, tak ona, ale že je mega OP pre mňa. Neviem, že či pre vás, hej, alebo nie. Ale pre mňa, hej. Kámo, tento most je ale že mega cool. Keby tu pridali ešte tie také ryby, to by už mega vyzeral. Ako sú tu ryby, taký floper a také. Ale by tam mohli dať také jak z Číny alebo skade, ja neviem. Ale potom by to krajšie tak vyzeralo. Tie také oranžovo-biele. Typek, máme tu návštevu. Návšteva. Ona išla dole alebo kde? Kam išla? Aha! Kde sa schovávaš? Nešiel do budky. Tento je najaťak. Nič nehovorím. Yes! Čo tu mal? Všetko ber. Bejsbolku. Tu nemám rád. To mám tak rád. Ale nic to nechcem. Aké healy, alebo čo. Je tu tento náboj, ale ty už máme všetky. Ty nedáš tento. Activate rifty. To čo je? Počkaj, sa... Aha, kámo, som... Ale splnil som quest. Čiže je dobré. Keby ste sa pýtali, že keby som išiel na tento Jeep, tak toto, že keby ste sa pýtali, že prečo nemám ten Cybertruck, lebo sa mi nechceli robiť tie questy a sa mi zdá, že vtedy som tak nechcel jak hrať. Som hral Minecraft alebo Roblox alebo také Rocket. Si neberem, to rozhodne si neberem. Dobre, 6.
Hehe. Ja také milujem ten, ja tak milujem ten Fortnite. Tak troliť tých typkov. Neviem, že či to bol troll, alebo nie. Kámo, príď, zdrhneš, zober snajpu, headshot a máš. Nič ťažké. Hlavne dobrý aim treba mať. Ale čož? Ja mám. Takže mám výhodu. No. Tak ideme nájsť asi ďalších typkov. Tá pumpa je taká dobrá, ale dáva strašne ako na damage pumpy, na čo som dal 47 alebo 46, tak to je celkom málo, ale aspoň som nejaký damage dal. Čo? Jak to tam skáče? To tam skáče. A na tej snajpe to je také dobré, že si môžete prísť oddialiť. No, priblížiť a oddialiť. Priblížiť, oddialiť. Ale pozerajte. A z diaľky ho vidíte tak. A teraz tak. Tak, tak. Ale že mega dobré. No fakt stále tam... Nie, on sa hýbe? Ja si dám tak, to čo tam je. To je šutak. To je šuter. Ďalšia zóna bude tu. No, tento bol ako dosť dobrý. Aj tam tá hrdinka bola dosť dobrá. To taká síba bola. A však tako má môj bratranec. Bo môj bratranec tiež hraje Fortnite. A on vyhral, ako mi vravil, ale neviem, že či to je pravda, že či ju vyhral. Ale stála 1200, alebo neviem koľko. Kámo, na čo to vyzdvihujem, keď už všetko mám? Česko si rád zoberám. Tam budú shockwaby. No, tak si teraz priblížime, aby sme vedeli, že kto je kde. Hlavne, aby nám nedal snipe, lebo keď nám dá snipe, to bude veľmi nepríjemné. Jak ten týpek. Teraz si tak oddialím. Priblížim. Kam keby... Strašne ďaleko dostreli. Boli tu kroky. Auto. Ja idem asi na ňo. Asi určite. Prebiť. Kde? Poď. Kukuk, kde si? Kde je? Čo som ho videl? Ďalšie dvejby a odletel do kde? Poďme, že si pripravuje jak ja. Jak ja na toho Midasa. A tu na bude. Čo keď mal medailon? A, tak to tu glidí. Škoda? Ale korunka!
Takže win s korunkou. Ale som zabudol povedať, že nemôžeme dať, že jeden win s tým a druhý taký, že dve druhy jak iné. Musíme dať ten istý. Kde si? Hlavne nezomrieť. Idem za ním. Asi hej. Kamo, práve keď ja idem. Bum, bum, bum. Nie, medailón. Medailóňák. Bude veľmi, veľmi nepríjemné. Tak to strieľa. To bol on, na 100%. O, stoj. Sme sa zabili naraz. Nie. Škoda. Tak. Musíme dať Victory o Royal. Tak som sa rozhodol, že asi dáme iba win. Tak dáme si poslednú hru a Abo viete čo, ja už to video asi ukončím. Tak, na dnes to bolo všetko a lajkujte, dajte odbery. Tak, čaute.